Tak, to aby si sa nezašpinila. Veľmi sa teším, že budeme spolu piecť. Ale ja som si chcela iba vypiť kávu. A bude aj káva, neboj. Ale najprv musíme napiecť buchty a potom ich odnesieme k Zubkovcom. No a keď už budeme tam, tak rovno skočíme do mesta na kávu. Neboj sa, Veru, pri mne sa nudiť nebudeš. Ale ja sa nenudím. Ale keď si tak sama doma, tak sa nudíš. A ja ťa mám zabaviť, to mi povedal Mikitka. Aha, Mikitka to asi iba nepochopil. Ale nemusí sa hanbiť. A ja sa niekedy nudím. No čo? Už si piekla niekedy buchty? Nie. V poriadku. Ja ako dobrá svokra ťa to teraz naučím. A potom môžeš vypekať môjmu Mikitkovi. No, tak najprv, najprv urobíš z mliečka, hladkej múky a droždí kvások. A potom ho vymiešaš s preosiatou múkou. Neboj sa, moja cesto, už som pripravila. Keď ho budeš robiť sama, nezabudni do toho dať čo? Čo? Soľ. To budú slané buchty? Ale nie. S lekvarom a tvarohom. No, ale keď by si tam nedala soľ, tak by mali hroznú chuť. No, tak. A teraz cesto rozdeliš na tri rovnaké diely. To čo máš s nechtami? To sú gelové. Ale také dlhé. A dokážeš s nimi aj niečo urobiť? Áno, zvykla som si. Ale v kuchyni to bude problém, moja. Choď si ich pristrihnúť, počkam na teba. Mám si ostrihať nové nechty? No ale však ti podne sa bude lepiť cesto. Nebude, dám si pozor. No, ako chceš. Tak potom každý ten diel, hej, rozdelíš do 8 až 10 kúskov a dáš tam plnku. Ale si istá, že to urobíš aj s tými pazurami? Áno, som si istá. No však počkaj, keď budeš musieť raz variť každý deň a sama, určite nebudeš mať čas na takéto hlúposti. Žena vždy musí niečo obetovať. Ak sa neobetuje, nie je to žena.